Ivanka, vezmeš prosím pána na kardio? Jasne. A ja ťa potom vezmem na obed. Wow, mladý muž. To nelieči, nech nežere. Najprv práca a potom zábava. Wow, mladý muž. Ja sa na rozdiel od vás nezabávam so sestričkami. On sa so mnou nezabáva. My máme seriózny perspektívny vzťah. Však? Jamšo. Aha. Hádam, nebudeš veriť klebetám. Ja seriózny perspektívny vzťah. Čo som ufón? Ty nie, ale ja jedného vidím. Pani doktorka! Vy ste nechytili žiadnu infekciu. Vy ste žena zázrak. No. Hej, ako som sa na vás pozrel, tak sa mi rozbúchalo srdce. Ja potrebujem EKG. Chceš osobného lekára? Máš ho mať? Ja som si už našiel osobnú lekárku. Však. Čo myslíte, mladý muž? Ako dlho bude môjmu fotrovi trvať, kým túto Johanku zápku zbaví? Tvoj foter má smolu, lebo Janošová nie je na takýchto starcov. Na môjmu fotra je každá. Záleží len za koľko. A čo ty vieš? Možno nájde po boku takého starého deda a vytúžené šťastie. A možno si to aj tak trošku zaslúži. No, tak keď si nechala ujsť teba. Na tom?